Naša katedra politológie európskych štúdií vznikla v roku 1996, teda má už svoju históriu. A na našej katedre sa študujú dva odbory. Jeden tak viac teoretický, je to odbor politológia, a druhý odbor je tak pragmatickejšie zameraný, volá sa politológia v špecializácii európske štúdia. Naša katedra pripravuje predovšetkým ľudí, ktorí sú schopní analyzovať politické procesy u nás doma, v okolí, v Európe a dokonca vo svete. Sú študenti pripravení na to, aby zaujali pozície v štátnej správe, nebodaj keď ich osud zavie aj do vysokej politiky, ale budeme radšej, keď to budú ľudia, ktorí budú schopní túto politiku analyzovať a dávať ako dobrý lekár diagnózu a návrhy na liečenie.